Takže príjemné, som chcela povedať popoludne, ale v skutočnosti je ešte dopoludne, respektíve práve poludne. Vítam vás na diskusii k literárnej cene Anasoft Litera tohtoročnej, respektíve za minulý rok. Máme tu nominovaných a nominované, ale teda najmä autorov a autorky, s ktorými je sa o čom rozprávať. Takže ja by som chcela privítať, ideme takto z kraja s dovolením, Petra Šuleja, Janu Cigánikovú, Barboru Hrinovú a Mareka Vadasa. Mal tu s nami byť aj Kristián Lazarčík, bohužiaľ nemohol prísť, za čo sa ospravedlňuje, srdečne vás pozdravuje a teda s Kristiánom sa porozprávame niekedy inokedy. Ale myslím, že aj v tejto zostave to bude pomerne silná diskusia, mať vlastne takýchto 4 hostí a hostky na pódiu iba na hodinu, takže ideme rovno na to. Vy ste tu tak zaujímavo, pre mňa zaujímavo, čitateľsky zaujímavo pomiešaní, v tom, že máme tu debutantku, máme tu vlastne autorku, ktorá napísala 2 knihy, ale z jednou už Anasoft Litera získala. Máme tu pánov, ktorí teda napísali už množstvo kníh, alebo teda viaceré knihy. Máme tu rôzne žánre, vo vašej tvorbe sa vyskytujú rôzne žánre a mňa by teda zaujímalo to, že keď sa vy takto ocitnete vo výbere Anasoft Litera, že či sa na to pozeráte nejakým spôsobom aj z hľadiska svojej tvorby, že tak konečne som tam, alebo ešte som len začala a už som tam, alebo to beriete tak akože s nejakou väčšou rezervou. Zaujíma ma to práve aj kvôli tomu, že aj na tej spisovateľskej vašej dráhe sa ocitáte v rôznych fázach ste. Takže ako to máte? To je taká otázka na vás všetkých. Že znamená to vôbec pre vás niečo táto nominácia? Marek, kľudne môžeš začať, lebo vidím, že sa chystáš. Mi povedať, že na túto otázku nechcem odpovedať. Ahojte, dobrý deň. Tak ja to beriem s rezervou, ale Anasoft, tá 10 znamená veľa kvôli tomu, že konečne si knihu alebo autorov všimnú médiá a knihkupectva, lebo obvykle tá kniha vyjde a po mesiaci je s pultou preč a tým pádom, že je nominovaná, tak vlastne tie knihkupectva takmer celý rok ju majú v dispozícii. A stáva sa aj to, a to možno najviac vy viete povedať, že keď sa napríklad takto ocitnete v Anasoft Litera, že sa zvýši záujem aj o vaše staršie knihy? Alebo to neviete posúdiť vy? To je možno otázka skôr na vydavateľa alebo knihkupca. Skúsim sa ich spýtať. Kľudne. Môžete aj tie 2 ďalšie, to ja môžem vás aj vyvolávať, ale skúste byť odvážnejší, nebojte sa toho. Tak ja som zažila už pri tej prvej knihe Jednorožce, že tá Anasoft Litera jej dosť pomohla sa zviditeľniť a v podstate aj k nejakým prekladom, čo pociťujem vlastne až doteraz. Takže určite som rada, keď sa knižka aj tá druhá dostala do 10 a hlavne si cením aj to prečítanie vlastne tými kritikmi, keď to povedzme prečítajú tak, ako si ja do istej miery predstavujem a určite, ako Marek hovorí, že predlžuje to život tej knižky aj nejaký marketing trošku. Takže áno. Ty ako debutantka, ale teda máš za sebou iné literárne ceny a ocenenia, takže nie je to zase úplne novum. Dobrý deň. Čaute, ja som na pohode. Čaute. Dobre, a už teraz o knihe. Chcela som povedať, že i pre mňa je to totálne neuveriteľné, neuchopiteľné. Ja nerozumiem tomu, že ako sa z knihy, zo zbierky poviedok stane nominant na Anasoft Litera. Takže ešte stále tomu nemôžem uveriť a podľa mňa tomu nebudem môcť uveriť ešte aj o rok. A vnímam to tak, že určite sa posunie minimálne táto zbierka poviedok medzi ľudí.
A keď sa tak udeje, tak to je vlastne všetko, čo asi chceme, že aby tie knihy boli čítané, keď niečo napíšeme. No ja môžem povedať, prepáč Peter, hneď ťa pustím, že ja teda pracujem v knižnici a presne ako náhle sa vyhlási Anasov litera, tak o všetkých teda nominovaných je zvýšený okamžitý záujem, musíme dokupovať väčšinou aj my. Rezervácie sú nekonečné na tie knihy, takže funguje to, z čoho mám aj ja teda radosť, aj vrátane debutov. Prepáčte, Peteď. No, vlastne, dobrý deň. No, vlastne moji predchodcovia povedali všetko, čo som vlastne ja chcel povedať, so všetkým súhlasím. A možno by som ešte k tomu dodal, že vlastne tá cena funguje aspoň trocha aj smerom do zahraničia, že jednoducho aj tí prekladatelia nejako reflektujú túto cenu a potom akože stane sa, vlastne stalo sa to aj mne, že tá kniha je preložená a vyjde vlastne v preklade v nejakej krajine, čo je vlastne ďalší akože taký bónus alebo pridaná hodnota tej ceny. Nechcela som sa takto priamo pýtať, ale v podstate ste nepriamo odpovedali, za čo vám ďakujem, veľmi komplexne, že či majú literárne ceny zmysel. Ja si myslím, že najmä teda na takom malom knižnom trhu, akým je Slovensko, je to teda pomerne dôležité. Ale aj tak si myslím, že neviem, či keď je Anasov litera považovaná za takú akože najdôležitejšiu literárnu cenu, ale zároveň je prakticky jedinou literárnou cenou, takou nejakou komplexnejšou, tak mňa by zaujímalo ešte to, že či vy čítate svoju konkurenciu, keď to takto nazvem, že sa ocitnete v nejakom teda tomto zúženom výbere, alebo možno, že či vôbec čítate slovenskú literatúru, lebo stretávam sa aj s takými názormi, že slovenskú literatúru nečítam, mňa viac zaujíma, že čo sa deje tam niekde za plotom. A ako to máte vy a slovenská literatúra a špecificky teda, keď sa takto dostanete do nejakého užšieho výberu? Čítate tých ostatných? No ja sa vždy snažím čo najviac prečítať z desiatky, ale čítam ich troška oneskorene, že ich nestíham mať celú desiatku v aktuálneho ročníka, že vždycky mečkám, ale u mňa je to aj trocha aj pracovná vec, keďže som redaktorom literárneho mesačníka. To som sa práve chcela spýtať, že špeciálne pri tebe, že či čítaš, lebo chceš, alebo či to čítaš, lebo musíš. Čítam tie, čo chcem a tie, čo musím, prebehnem. Dobre. Ty? No, tak ja sa tiež zaujímam o knižky aj z desiatky a väčšinou si chcem takmer všetky prečítať a tiež to u mňa súvisí s prácou, keďže na VŠMu učím slovenskú literatúru, takže vlastne aj kvôli tomu predmetu si načítavam súčasné slovenské knižky a tiež to ide tak s oneskorením, keďže tam mám aj knižky z minulého roka a takže tá súčasná desiatka ešte čiastočne trošku čaká, ale určite už sa k tomu blížim. Teším sa na tie knihy. Ja to mám tak, že ja si vôbec nepociťujem nejaké že konkurenčné prostredie, skôr si myslím, že tá slovenská literatúra má čo ponúknuť a som presvedčená o tom, že tu vzniká kvantum dobrých kníh a ja slovenskú literatúru čítam prednostne, lebo ju mám rada, ale ešte všetky knihy z desiatky nemám prečítané, ale teda cca polovicu už mám. No, ja som na tom tak podobne ako Marek, lebo ja vlastne som redaktor Vlny a plus ešte robíme Novotvar, čo je festival, ktorý bude na jeseň. Pravda je, že tá desiatka je vyhlásená niekedy, kedy to bolo v apríli alebo v marci a väčšinou teda, keďže pred nami je brak, tak ten brak nám tých autorov troška odleje, ale snažíme sa samozrejme pozývať aj my. Tento rok tam bude napríklad Marek Vadas u nás. Hej. A myslím, že tam budú ešte aj ďalší. Ten program ešte nie je uzavretý. A momentálne sa to celé nejako číta a tak ďalej. No.
A to odpovedzte len tí, čo chcete. Aj máte nejaké svoje osobné tipy, že snažíte sa akože si tipnúť alebo odhadnúť, že kto to asi za ten daný rok získa? Alebo to proste naozaj nechávate, že uvidíme? No ja mám, ale nepoviem. No, nie, to nemusíš, Dobre, nemusíš, dobre. pochopiteľne. Možno potom v súkromí. To nemusíš. Len ma zaujímalo, že či sa teda nad tým naozaj akože zamýšľate, že keď to teda príde, že ako to asi bude vyzerať? No, ja si typujem vtedy, keď nie som nominovaný. A ešte keďže som ešte aj vydavateľ, tak potom sa snažím, keď je tam nominovaná naša kniha, tak vtedy takisto veľmi netypujem, lebo si myslím, že to vyhrá naša kniha. Áno, no, podľa mňa to je také zradné, že je presne na v takom malom rybníčku, akým to Slovensko je, že neviem, či ide o typovanie alebo fandenie, lebo to už potom je také, že buď to je niekto, koho poznám, alebo koho mám rád, alebo koho som vydal, alebo niečo, takže už vlastne neviem, či to je typovanie, alebo len fandíme, ale to je tiež úplne v poriadku, samozrejme. Teraz sa trošku pokúsim od takýchto všeobecných povrchových otázok dostať aj priamo k vašej tvorbe a nadviažem na to, čo si teda Janka vravela, že slovenská literatúra podľa teba má čo ponúknuť. Podľa mňa teda určite má čo ponúknuť a vidno to aj vlastne na tých vašich knihách a teraz myslím tým najmä teda témy, ktoré sa v nich objavujú a ja som sa, keď som si teda ich čítala som všetky 4 v zrýchlenom konaní musím povedať, lebo aby som to vôbec stihla poctivo, ale jednu za druhou takto. A snažila som sa, že o akých témach vlastne tak akože píšete, že aby som si to nejak tak zrekapitulovala. A to je strašne ťažké, lebo vy píšete, že o všetkom. Hej? Že každý o niečom, ale spolu sa to tak vlastne vytvára takú mozaiku najrôznejších súčasných tém, vrátane takých veľmi neľahkých. A možno teda začneme tým neľahkým, aby sme potom postupne odľahčovali, ak sa dá. Takže Janka, teraz sa obrátim na teba. Tvoja kniha Bernardína a iné ženy je teda takou pomerne útlou zbierkou poviedok, ktoré sa, ale musím povedať, vôbec nečítajú ľahko. Písali sa ti ľahko? Alebo si naopak to písala preto, lebo si proste chcela pomenovať to ťažké, alebo ako vlastne v tebe sa vynorili práve tieto témy? Ja som tak trošku tušila, že si sa na mňa tak pozerala, keď si hovorila o tých ťažkých témach. A tá kniha vznikala dlho, takže neviem, či je to znakom toho, že sa písali ťažko, ale písali sa dlho. Témy, ktoré sa snažím zachytávať v poviedkách, áno, majú taký ráz, ja hovorím, že taký depresívny charakter, ale zároveň hovorím aj o tom, že keď sa hlbšie na to pozriete a keď proste trošku hlbšie sa ja dívam na tie svoje texty, tak vidím tam množstvo ako keby možností, množstvo ciest medzi nimi a ja tak vnímam, že všade, kde je cesta, tak tam je to vlastne pozitívne, takže asi tak by som to ukončila. Tá tvoja kniha je vlastne o takých, že rôznych ženských, dievčenských postavách, nechcem povedať osudoch, lebo sú to práve že skôr také čriepky z tých ich životov, ktoré ale veľmi trefne zachytávajú niečo také ťaživé pod povrchom, častokrát v takej každodennosti, čo sa im deje, v čom žijú, v čom sa nachádzajú. A tým, že sa to ťažko číta, som teda nemyslela, že by sa to nečítalo dobre. Číta sa to dobre, ale je to ťaživé čítanie. Ale zároveň mňa na tom veľmi bavilo to, že akým spôsobom ty dokážeš naozaj vlastne tú autentickosť tam zachytiť na veľmi malom priestore. A ja viem, že ty si vlastne aj cez súťaž Poviedka a ďalšie literárne súťaže, alebo teda literárne subjekty, alebo ako to mám nazvať, sa postupne profilovala. Vidíš to tak, že Poviedka je tvoj nástroj, že na malom priestore zachytiť veľa? Momentálne to tak určite je a mám pocit, že do niečoho väčšieho som ešte nedozrela a
nevylučujem ako keby do budúcna, že sa to zmení, ale mám pocit, že to potrebuje ako keby aj toto rozširovanie toho knižného priestoru, potrebuje priestor aj pre toho autora taký iný, také iné vnímanie tej reality a to je také iné umenie podľa mňa, ten románový už spôsob písania. Román si necháme na záver, lebo román tu máme len jeden dnes v tomto ušom výbere, pretože áno, to bola jedna z vecí, čo ma teda pri tomto výbere zarazili, že strašne veľa poviedok sa tam dostalo a viem, že tiež koluje taký názor, že však poviedky, že to nie je také populárne a tak, ale pomerne dosť a teda vy tu máte vlastne poviedky. Barbora, tie tvoje poviedky sú trochu dlhšie, ale tiež zachytávajú veľmi takú, že každodennosť veľmi trefne a ja sa ťa chcem spýtať hlavne to, že máš tam veľmi veľa takých tiež všedných momentov, ale umelecky, kreatívne pomenovaných, napríklad učiteľ, ktorý pomenúva svoje deti svojich žiakov podľa toho, že aký produkt si do domácnosti za ne môžu dovoliť, mliečne výrobky, chodí na hodiny napríklad, lebo za ne nakupujeme mliečne výrobky. A strašne ma bavia tieto tvoje nápady. Aký je ten proces? Že ty máš nejaké nápady, ktoré si potom sa snažíš pospájať do celku, alebo je to jednoducho prirodzene, že píšeš text a v tom sa ti to vynára? No, ja sa priznám, že ja som chcela napísať román a som rada, že teda doteraz som sa stretávala s označením knihy ako román, takže trošku ma to prekvapuje, že poviedky, ale... Tak možno nie poviedky, ale je to rozdelené vlastne do takých... Áno, je to ako väčší celok, povedzme román, ja na tom netrvám, komponovaný vlastne cez 4 rôzne časti, ktoré nasvedcujú hlavnú postavu Ambroza teda z rôznych perspektív a hej, tu, čo si spomenula, vlastne to je prvá časť, ktorá sa nesie v takom tom odľahčenom humornom duchu a predstavuje postavu v jeho takom základnom prirodzenom prostredí a potom tá druhá časť je taká fragmentarizovaná, kde idem viac dovnútra a do vlastne nejakých subtilnejších tém do minulosti. Je tam stará Bratislava a je to také nostalgickejšie. A tak nemusím ich všetky opisovať, ale tiež sa tam postupne dostanem k takým ťaživejším témam a k téme rozlúčky vlastne s tým, čo mu bolo blízke a tak ďalej. Marek, viem, že tie tvoje texty sú vlastne prepojené postavou, alebo prepojené vlastne jedným takým motívom, čiže tiež to nie sú nejaké že úplne izolované, krátke útvary, spolu to vytvára nejaký konkrétnejší celok. Ale zaujímavé na tom je aj to, že teda sú to príbehy opäť raz, alebo texty opäť raz inšpirované Afrikou, a nachádzajú sa v nejakej takej diktatúre, odohrávajú sa, ale zároveň si myslím, že až znepokojivo sú slovenské častokrát. A aká bola ten tvoj zámer, že písať o Afrike, alebo písať o Slovensku, alebo písať o týchto problémoch, ktoré sú možno nie geografického charakteru? No, ja som mal 3 knihy z Afriky, z africkej kulisy, ale kritici stále písali, že píšem o afrických obyvateľoch, o ich živote a mne sa to tak nezdalo. Mne sa zdalo, že píšem o sebe, tak potom som napísal 6 cudzincov, ktorý bol zo Slovenska a chcel som pokračovať zo Slovenska. Ja som v Kamerune už dlho nebol kvôli vojne a tak som sa vrátil do Afriky, ale s tým, že budem písať o Slovensku, pretože je tam úplne rovnaká situácia. Tie poviedky sú o obyvateľoch mesta, ktoré susedí s vojnovým konfliktom, kde vojaci zabíjajú civilistov a je to o tom neprijatí reality, o ľahostajnosti k nešťastiu. A týka sa to
takisto Slovenska, ako aj Kamerunu. A tiež keď si ako keby uvažoval už nad tým textom po takej nejakej formálnejšej stránke, tak bolo to nejaké tvoje vedomé rozhodnutie od začiatku, že chceš to takto skomponovať ako celok jednotlivých textov s nejakou prepájajúcou líniou, alebo sa ti to tak postupne vykryštalizovalo pri tom písaní, že to takto začalo dávať zmysel? Tu bol zámer, už 6 cudzincov, bolo vlastne 8 pohľadov na jednu udalosť a toto je vlastne taká tu je tých textov, myslím, 20 alebo neviem koľko, o dosť viac. A je to vlastne všetko o tej situácii pri vojnovom konflikte a sú to síce poviedky, ale oni jedna druhú dovysvetľovávajú, takže oni pôsobia ako celok potom. Ešte sa na chvíľku vrátim k tebe, Barbora, ak môžem. Že vlastne pri tom tvojom texte mám potrebu sa trošku ešte k nemu vrátiť, aj preto, lebo veľmi podobne ma zaujíma ako pri Marekovi, že keď ten Ambrós a rôzne perspektívy na ňo vlastne sú takým teda nositeľom toho textu, alebo teda toho príbehu, že opäť, či si mala vytvorenú nejak postavu Ambróza a okolo neho si vytvárala ten text, alebo sa ti ten Ambrós vyliahol z toho textu, ožil sám a ty si už mu len dala priestor, alebo si ho mala vymysleného a proste sa ho snažila opísať? Tak jedno s druhým, ja si myslím, že to sú neoddeliteľné časti, že na začiatku samozrejme som mala nejaký pocit, nejakú ideu tej postavy, ale keď som to písala, tak on sa vyvíja a prepisuje v tých situáciách, a keďže ten román mal viacero prepisov a verzií, tak aj tá postava sa mi tak prehlbovala alebo objavovala a aj možno ten spôsob, ako ho chcem vyjadriť v tých jednotlivých verziách, takže bolo to oboje. Začal si v istom momente robiť, čo chcel, hej? Nie úplne pochopiteľne, ale začal mať svoju vlastnú hlavu. Peťo, teda ty so svojím románom Zďaleka nie prvým, tiež je to román teda zo súčasného prostredia, ktorý je veľmi formálne rozmanitý, dá sa zaradiť podľa mňa do viacerých žánrov, ale nechcem to ja pomenúvať miesto teba, možno vieš nám takto aj ty približiť, že aká tá tvoja kniha je? Tak dobre si to povedal, že je to román zo súčasnosti a v podstate je to spoločenský román, ktorý vlastne má, ako každý spoločenský román, nejakú ambíciu reflektovať tú súčasnú spoločnosť, ale aby to nebolo len o porovnávaní platov medzi Rakúskom a Slovenskom a porovnávaní nejakých kultúrnych rozdielov medzi Slovenskom a jednotlivými štátmi Európy a aby to nakoniec nebola ekonomická príručka, tak som vlastne, ten román je ozvláštnený vlastne nejakou fantastickou líniou, ktorá mi vlastne dovolila vytvoriť si nejaký odstup a z toho odstupu nasvetľovať tie jednotlivé deje. A na druhej strane ambíciou toho románu, teda keď som to písal, bolo proste napísať taký akože klasický veľký román a zdať v ňom vlastne poctu tej akože mladosti alebo aj detstvu, keď vlastne som čítal tie dobrodružné romány Májovky, Verneovky alebo ja neviem, ďalšie. Dimasovky samozrejme. Čiže predobrazy pri troška, keď to začneme troška hyperbolizovať, tak vlastne
čitateľ pri teda troška fantázie tam nájde aj tých 4 mušketierov, aj kapitána Nema a vlastne aj toho Old Shatterhanda s Vinetuom, len samozrejme čitatelia idú tak na prvú, a hlavne bratislavský a skúšajú tipovať, že kto je kto a vlastne hlavné prejodobrazy sú tie, ktoré som vymenoval, no. Vinetu a Old Shatterhand. Tak budem sa na to musieť pozrieť teraz novým okom a typovať iným spôsobom. Ty si teraz spomenul nejaké svoje také akože literárne inšpirácie, povedala by som, asi práve z takých dávnejších dôb detstva. Bol návrat ku koreňom, no. Jasné. A aký ste vy ako čitatelia, opäť začnem, Barbora, tebou možno, ak by som mohla, práve preto, lebo ty aj teda na začiatku knihy máš citát od Lars Saabye Christensena, ak sa nemýlim, čo mňa teda pomerne prekvapilo v dobrom, lebo je to môj úplne obľúbený norský spisovateľ a naozaj som nečakala, že na úvod slovenskej knihy nájdem práve jeho slova. A potom vlastne aj ústami Ambróza tam spomínaš nejaké jeho literárne, koho má rád, koho číta. Je v tomto Ambróz trochu tvoje alter ego? Alebo čo vlastne rada čítaš? Aj vy ostatní. Teda už sme sa bavili o tej slovenskej literatúre, ale mňa zaujíma také, že čo vás tak nejak nenutne inšpiruje, ale čo vás baví a naplňa čítať? No tak v mojej knižke sa nachádzajú úryvky nejakých hlavne básní, ale teda myslím, že už som sa o tom viackrát zmienila, že takou vzdialenou inšpiráciou hlavnej postavy je môj otec a vlastne on je zberateľ poézie, takže to je vlastne taký jeho čitateľský vkus, aký je tam citovaný a mne sa samozrejme tie básne, aj tú, ktorú si spomínala, z ktorej je úvodný citát, veľmi páčia a prídu mi ako taký kľúč vlastne k prežívaniu postavy. A teda ja osobne skôr čítam prózu a čiastočne teda aj kvôli predmetu na vysokej škole, ale tam sa vlastne si vyberám knižky podľa svojho nejakého kľúča, takže a tie sú veľmi rôzne, takže od Anny Ernaux, francúzskej prozaičky, alebo Lucia Berlin, to je taká americká poviedkárka, veľmi taká, cez také civilné momenty vie vystihnúť čosi také viac, takže tu mám veľmi rada, alebo Clarice Lispector a tak ďalej, veď každý má asi dlhý zoznam. Že? Kľudne môžeme sa dotknúť len tej špičky ľadovca. Viem, že toto by tiež vedela byť samostatná diskusia s každým z vás, ale mňa to tak strašne vždy baví, že keď vás človek vníma cez to pero, keď to tak poviem, alebo cez tie vaše texty, že čo sú tie iné texty za tými vašimi textami. Nie nutne, že by súviseli, ale jednoducho, áno, človeka formuje aj to, čo číta. Marek, chceš sa podeliť o svoje... Nechceš sa podeliť? Konkrétne mená? Kľudne môžeš žánre, témy, ktoré ťa bavia. Nemusí to nutne byť alfabety. Ono ide o to, že na čo si teraz spomeniem a vynechám strašne veľa dôležitých autorov Oni aj sa pre mňa. neurazia, jasné. Ale veľmi rád čítam poviedky, americké poviedky, Flannery O'Connor alebo Truman Capote. Čítam rád africkú literatúru, Alain Mabanku alebo Amos Tutuola. Mám rád Latinskú Ameriku, Maria Vargasa Llosu, i keď tam treba upozorniť, že posledné knihy má veľmi nevydarené. Ja tomu nerozumiem, ako dokáže napísať také geniálne romány, aj jeho prvotina bola fantastická a potom na konci takéto. Ale to som odbočil. Proste, Nie, to je úplne legitímne, podľa mňa. Takže, Legitímna odpoveď. Ešte mám podotázku k tej africkej literatúre, ak môžem, lebo už sme sa teda viackrát o tom bavili, že teda Tia Afrika, aj viaceré knihy si napísal z tohto prostredia, vraciaš sa k tomuto prostrediu, ak nie fyzicky, tak aspoň teda v textoch a predpokladám, že aj v myšlienkach.
A ako čítaš africkú literatúru? V angličtine, vo francúzštine? Lebo máme toho pomerne málo preloženého a ja vlastne neviem úplne, ako tam je to veľmi rôznorodé. No, si povedať, že najviac v češtine, pretože v češtine je toho preložené o dosť viac. O pár knihách viem, ale teda neuvedomovala som si, že práve táto literatúra je až tak hojne. Budem sa musieť na to pozrieť. Tomu na zúbok. Peťo, Janka, kľudne? Dobre, tak si zoberiem slovo. Ja mám rada slovenskú literatúru tým, že som ju aj študovala, takže mám taký široký záber, že sa tu bude niekto možno aj smiať, že ja to mám od Týmravy až po túto literatúru novú, Nicole Hoholcerová a tak ďalej. Takže nemám úplne také preferencie na jeden typ, ale tým, že teraz som matka 2 detí, tak mám veľmi rada, keď sú to poviedky, ktoré stihnem prečítať a vrátiť sa k tomu, že tomu rozumiem, lebo keď začnem čítať román a preruší sa to na niekoľko dní až týždňov, tak sa potom strácam a musím sa k tomu vracať. Takže ak mám teraz preferencie, tak sú to asi poviedky a novely. Peťo? Okrem teda Vinetua? Tak to vravím, že to bola podsta. Čiže to, samozrejme, že Vinetua som naposledy čítal pred 40 rokmi, ale vynechám teraz tie zahraničné, ktoré samozrejme ja sledujem a budem sa držať tých slovenských, no tak určite sú to ľudia, ktorí, veľa tých kníh Zanasoftu som čítal, počas tých rokov sú podľa mňa, väčšina z nich bola fajn a potom sú tam určite ľudia, ktorým mám tak najbližšie, či už sú z nášho vydavateľstva, ako je Mišo Habaj, alebo Peter Mačovský, no ale mám rada aj Ondra Štefánika, samozrejme. Ja čítam takisto veľa básní, takže tých básnikov je určite viac, ktorí sa mi páčia, či už teda Mačovský, Habaj, ale je tam určite aj Nora Ružičková napríklad, alebo Juliana Sokolová, a Katarína Kucbelová, Mária Ferenčuhová, proste tých ženských autoriek, poetiek je tam veľmi veľa, no a samozrejme potom sú to tí klasici už dneska, ako je Ivan Štrbka, vlastne Osamelí bežci a Mila Haugová, no a tak ďalej by som mohol pokračovať. Áno. Ja mám tiež ináč dojem, že čo sa týka poézie, tak presne na to, aký sme mali trh, tak tam máme veľmi, veľmi silné mená, ale nie úplne o poézii sa dnes máme rozprávať, tak s dovolením nejdem to prehlbovať, aj keď by sa mi žiadalo. Ale opäť Janka si mi tak trošku nadhodila, lebo ja sa chcem veľmi prakticky vás spýtať. Sľúbila som totiž Marekovi, že sa nebudem pýtať, že prečo píše, ale zaujíma ma, a teda nie len u ňoho, ale aj u vás ostatných, čisto pragmaticky, že ako píšete, v tom slova zmysle, že kde čerpáte zdroje na kreatívnu tvorbu, lebo vieme, že momentálne byť kreatívny a byť v kultúre a tvoriť je častokrát taký trošku boj s časom, s energiou, s niečím. Každý z nás robí okrem toho kopec iných vecí a potom vlastne na konci dňa máte byť tvorivý, kreatívny, vedieť si vytvoriť takú tú svoju tvorivú bublinu. Ako to robíte? Čo potrebujete na to, aby ste dokázali písať? Kľudne Janka začni a... Ja na to potrebujem hlavne čas, ktorý teraz... Máme teda 2 deti a jedno z nich ešte nemá 2 roky, takže toho času je dosť málo, ale keď ten čas mám, tak sa snažím si ho tak ukradnúť pre seba, že sa zatvorím niekde a trošku... A v podstate mi je asi vtedy jedno, že či píšem brak, alebo píšem niečo, čo možno do budúcna bude mať niečo v sebe niesť. Potrebujem proste sa nejako aktivizovať a niekedy to trvá naozaj dlho u mňa.
A druhá vec, že píšem počas cesty, to mám veľmi rada, keď nešoférujem, samozrejme. Šoférujem manžela, ja píšem. A keď si vravila, že sa zavrieš a teda si ukradneš ten čas pre seba, tak to je tak, že deti zaspia, čo si kam si, tak si ukradneš hodinu, dve doma, sa zavrieš do pracovne alebo do obývačky alebo kamkoľvek, alebo si robíš také, že idem niekam na 3 dni, neotravujte ma, idem písať. Ešte neodchádzam na 3 dní, ale plánujem to, tam je môj manžel, už mu ukazujem, že niekedy budúci rok odídem na 3 dní niekde písať. A zatiaľ ešte neodchádzam, ale verím, že sa mi to podarí v budúcnosti. Tak držím palce, aby sa ti podarilo odísť a snáď teda aj vrátiť úspešne. Barbora, ty ako, ak môžeš? Tak ja píšem v takých fázach, že keďže sa potrebujem na to sústrediť, tak keď píšem, tak väčšinou trošku musím obmedziť ten tzv. Normálny život. A potom sa do neho chcem vrátiť, tak to je tiež náročnejšie a áno, no je to ťažké nájsť taký ten priestor a aj finančnú podporu, aj inú, všetko dokopy. A ja príliš teda neviem písať na konci dňa, čiže musí to byť ráno alebo do obeda, čo tak trošku sa mi darí popri tej škole, keďže neučím každý deň a potom to leto je taký priestor, že hlavne na písanie a tak chcem si aj oddychnúť, takže to stále je to také zvažovanie, že čo kedy a tak. Čo je v tejto chvíli najväčšia priorita a občas jednoducho naozaj nájsť toto všetko v tom. Marek, ty to máš ako? Ja si neviem naplánovať dopredu, že teraz budem 3 dní, alebo nebodaj týždeň, alebo mesiac niečo písať. Mne sa stáva, že nie 3 dní, ale aj niekoľko mesiacov nič nenapíšem. Takže ja potrebujem mať terasu kaviarne alebo fajčiarsku kaviareň a tam si napísať nejaké poznámky alebo prvé vety a už keď mám od čoho sa odraziť, tak potom už píšem plynulejšie, ale dopredu, bez toho nie. Tomu rozumiem. A kam si ešte, to ma zaujíma, kam si píšeš tie poznámky? Už do mobilu, alebo máš zo 1 500 notesov, ktoré... Nie, mám jeden takýto maličký a tam to píšem všetko. Tak to je obdivuhodné, lebo ja mám asi 15 tých notesov a sa mi to tak zvláštne stráca a znovu objavuje tie moje poznámky. Peťo? No, ja nemám nejaký takýto akože pattern, že by to bolo vždycky nejaké rovnaké, ale v zásade je to tiež o lete, alebo ako povedala Barbora, lebo ja fungujem na solárnu energiu, takže v zime je to jednoduchá rovnica, nesvieti, no tak nefungujem, zasvieti, tak idem. No a potom pri každom románe to bolo nejaké iné, lebo ten debut je vždycky taký problematický, tam si človek toľko neverí, chce proste všetko, aby bolo dokonalé, všetko chce potom dopovedávať. No proste tam pri druhom románe to už bolo trocha lepšie, ale stále, že čo na to povedia čitatelia a proste sú tam nejaké obavy. A ten tretí román to už bolo také, že to som doslova otrpel, lebo to malo 350 strán a jednoducho napísať 350 strán není úplne ľahké, povedzme si to tak. No a ten posledný román, to už bola doslova zábava. No. Keď som to písal, tak som sa smial, takže vlastne... Ale asi veľmi svietilo. Tak snáď sa teda tí z vás, čo ešte nečítali a chystajú, sa budú smiať aj pri čítaní. Keď som si pozerala teda na tú vašu tvorbu, nielen teda na tie knihy, o ktorých sa tu dnes primárne bavíme, ale tak nejak celkovejšie, tak ma zaujalo, že aká tiež rozličná miera rôznych spoluprác pri tej tvorbe je. Napríklad, Marek, ty si niekoľko kníh napísal priamo vlastne ako spoluautor.
takisto tvoja tvorba pre deti je veľmi úzko spätá vlastne aj s tvorbou Daniely Olejníkovej a nie je to tak, že je to tvoje ilustrované texty, ale je to podľa všetkého tak, že veľmi podstatnú úlohu zohráva aj tá vizuálna stránka. A nie je to možno také, že úplne obvykle vyslovene spolupracovať na jednom texte. Tak by ma zaujímalo, že prečo takéto spolupráce, alebo akým spôsobom sa tieto nápady vlastne jednak zrodia a možno potom aj ako vyzerá ten proces, lebo je to predsa len trošku iné. Už keď sme sa tu bavili o tom, aké ťažké je niekedy si nájsť len sám za seba ten čas, tak čo potom, keď ste viacerí do toho procesu zaangažovaní? Pomáha to? Je to taký drive, alebo to naopak skôr je problematické? No, tu by som ťa trocha poopravil. Ja som tu písanie s Emanom, to prebiehalo ešte na vysokej škole, keď sme bývali spolu na internáte a bolo to také nájdenie si zmyslu v štúdiu na univerzite. A ináč by som písať s niekým už nedokázal. A čo sa týka detských kníh, tam to tiež je taká spolupráca, že ja najprv napíšem text a odovzdám ho Daniele. A ona potom povie, či áno alebo nie a čo z toho potom treba vymazať. Že ona niečo nakreslí, tak to netreba, aby to tam bolo aj napísané, takže ten text sa potom už iba okresáva. No, tak toto som si napríklad vôbec takto nepredstavovala. Nie, že by som mala konkrétnu predstavu, ale áno. Janka, ty si tiež vlastne tam priznávaš, že tú tvoju knihu je ilustrovaná a že je to teda taká pomerne dôležitá súčasť tej knižky asi. A tiež by ma zaujímalo, že akým spôsobom či si oslovila vlastne tú autorku tých ilustrácií, alebo to bolo pomerne jasné, že pre teba tie ilustrácie k tým textom tak nejak patria, alebo ako to vyzeralo, ako sa to rodilo, ten výsledok? Ja ti ďakujem za túto otázku. Ilustrácie robila moja spolužiačka z vysokej školy, Julka, a ja som vlastne jej zavolala s tým, že by som si vedela predstaviť nejakú našu spoluprácu na tejto knihe. Vedela som, že čo číta a aká literatúra ju zaujíma. A dúfala som, že ju zaujíme aj táto moja Bernardína. A najprv mi povedala, že si v tom neverí a že si netrúfa do toho ísť. A ja som povedala, že dôležité je, že ja ti verím a že ja si myslím, že to zvládne, že ona to zvládla krásne. Ja som veľmi pyšná na ňu a veľmi som rada, že do toho so mnou išla. Bola to krásna spolupráca u nás na chate a proste vznikalo to spolu a bolo to super, akože vážne. Takže keď budeš ten budúci rok utekať na tie 3 dní, tak možno vlastne prizveš ešte niekoho do tohto tvorivého procesu. Je to možné. Keď sa pýtam na spolupráce, tak ma potom zaujímajú aj také, čo sa teda už naozaj chcem spýtať vás všetkých a možno by som začala Petrom, keďže je aj vydavateľ. Vždy ma zaujíma ten ďalší osud toho textu skôr, než vyjde. To znamená nejaká práca s redakciou a s editormi a podobne. Ja poznám z iných krajín, že redakčná práca je pomerne veľkou súčasťou toho výsledného textu. Naozaj sú krajiny, kde tí redaktori usmerňujú toho autora alebo autorku od začiatku. Neraz sa stane, že naozaj z toho pôvodne zamýšľaného románu, textu, čokoľvek, je vo výsledku niečo úplne iné, pretože ten redaktor alebo redaktorka do toho vstúpi tak vlastne veľmi autoritatívne, že to úplne nejak vykresajú spoločne niekam inám. Myslím si, že na Slovensku toto nie je úplne zvykom, ale aj tak by ma zaujímalo, že keď teda píšete texty a máte nejakú literárnu redakciu, alebo možno tú úlohu plní pre vás niekto iný, a to ma tiež zaujíma, kto vám pomáha okresávať tie nápady, tie texty a do akej miery vlastne pripúšťate do toho procesu takýto nejaký korektorské zásahy, nie v zmysle gramatiky a bežnej štilistiky, ale možno aj v zmysle nejakých
hlbších zámerov. Peťo. Tak je pravda, že u nás sa často redakčná práca zamieňa s jazykovou korektúrou. A to je ten najnižší level, potom ten druhý level je, dajme tomu, taká, čo vo filme vlastne je to nejaká simulácia klapky, to znamená, aby sedeli tie jednotlivé zábery, aby tá istá postava na strane 20 mala rovnaké oči ako na strane 40, hej. Čiže to je taký druhý level, ktorý sa takisto veľmi u nás teda nepestuje a to posledné je to, čo si ty hovorila, no, že sa vlastne škrtajú celé odstavce, nebodaj kapitoly, že sa to prerába. Ja som sa vlastne bavil s Mišelom Fejbrom ešte niekedy dávno, keď vyšla vlastne tá jeho najslavnejšia kniha Pod kožou, Under the Skin, a on vravel, že to trvalo rok od odozdiania rukopisu, kým tá kniha išla vôbec do tlače, že rok sa vlastne na tom pracovalo. No tak to nemám ja informácie, že by sa toto dialo na Slovensku, ale asi sa možno nájdu nejaké výnimky, alebo možno, že by niekto mohol o tom povedať. A čo sa týka mňa konkrétne, tak ako vravím, pri každom románe to bolo trocha inak a tento posledný, tak vlastne tam na tom so mnou spolupracovali dve redaktorky lomeno jazykové korektorky, čiže vlastne to čítali oni obidve a nejako sme to ustrážili teda na úrovni toho druhého levelu, ale že by sa vyškrtávali nejaké celé kapitoly alebo prepisovali celé odseky, to nie, no. No. Marek? No, ja sa priznám, že nemám redaktora. Číta to už iba Kali a vždycky mu to chcem dať tak, aby na to nič nepovedal. Ale pri tejto knižke som potreboval pomoc technickú, keďže som mal zámer napísať poviedku záverečnú o motýloch, takže som to dal prečítať Richardovi Púpalovi, ktorý je veľký odborník na hmyz a motýle, pretože v tej poviedke muž skladá portrét prezidenta z motýlych krídel a ja o motýloch neviem nič, takže potreboval som vedieť, či som sa nepomýlil, ako sa motýle chytajú a ako sa usmrcujú a podobne. Takže tak. Už tú časť, ako sa z nich robia koláže, tak to už si zvládol bez motýlológa. Tu poznám z Afriky. Áno. Barbora, čo ty a redaktorská spolupráca? Tak ja si do istej miery robím tú dramaturgiu aj sama, keďže som tak zvyknutá vlastne zo scenaristiky, že pozrieť sa na ten svoj vlastný text odstupu zvonku a vlastne tam sa strašne veľa prepisuje, čo som tak ja zažila, bola zvyknutá a v literatúre mám pocit, že je to tak menej, že možno chýba tá kultúra nejakých väčších redakčných zásahov, ale ja som asi dosť prísna na seba, že si ich tam tak sama implementujem. Ale potom, čo vlastne privítam, je ako keby pohľad zvonku ten jazykový, že tá jazyková korektúra. Pri tej druhej knižke som spolupracovala s pani Martou Součkovou, čo bolo výborné a takže sa to tak doplňa, že tú vnútornú nejakú štruktúru si tak postražím ja a potom ten jazyk, to očakávam skôr s niekým. A tiež to aj bolo, asi aj bude pri každej knižke trochu inak. Toto je ináč tiež zaujímavé, že vy vlastne obe vaše knihy prešli aj týmto kritickým okom Marty Součkovej, ktorá teda má povesť veľmi prísnej čitateľky. A ako to teda, Janka, bolo pri tvojej knihe, pri tvojich textoch, či už teda napríklad aj v súvislosti s Martou Součkovou, alebo aj celkovo, ako som sa pýtala?
Ja si uvedomujem, že je to debut a uvedomujem si aj, že som veľmi subjektívna a veľmi málo objektívna k textom svojim vlastným. A ďalšia vec je, že rozumiem aj tomu, že tie texty moje sú často skryté a niekedy sú skryté tak, že keď ich číta druhá osoba, tak vlastne nerozumie tým motívom mojim alebo tomu celému priebehu tej prózy. A toto je výborné, keď mi Marta povedala, alebo teda iní ľudia, ktorí to čítali, že tam treba dovysvetľovať niečo, lebo tam som sa stratila, tam úplne nerozumiem, že kde sa teraz nachádzam a prečo sme sa tu ocitli. Takže ja som veľmi ocenila tento pohľad a vôbec som ani neváhala niečo dopísať alebo naopak niečo vyhodiť odtiaľ, keď som mala pocit, alebo teda Marta mala pocit, že sa to tam nejako množí a je to tam zbytočné tie motívy, takže ja som zase jej objektívny pohľad veľmi ocenila v tomto. A možno už len taká posledná otázka tohto charakteru na teba. Tá tvoja kniha vyšla vo vydavateľstve Aspekt, čo je teda feministické vydavateľstvo a zároveň tie témy, ktoré sú tam, tak by som povedala, že nebude to náhoda, že to vyšlo vo vydavateľstve Aspekt. A ako ste sa s Aspektom našli? Našli si oni teba, alebo ty si oslovila ich? Mám tento text, ktorý by sa k vám hodil? Alebo ako to vzniklo, táto spolupráca? Ja som dávala tie texty ako prvej čítať Lenke Kubrickej, ktorá si ich prečítala a povedala mi, že má pocit, že tematicky by presne pasovali pre vydavateľstvo Aspekt a že tam by som sa vedela aj ja nájsť v tej spolupráci. A ja som to teda vyskúšala, poslala som vôbec, akože, že by si oni mňa našli. Nie, to ja som vďačná, že som mala možnosť si ich nájsť. A aj som veľmi vďačná, že ma niekto akoby upozornil, lebo fakt platí to, čo som už povedala, že som málo objektívna. Takže ja som, keď som to tam poslala, tak ja som veľmi s napätím čakala niekoľko mesiacov, že akú odozvu dostanem a že či áno, a teda potom pred Vianocami som sa hrozne tešila, že prišlo od vydavateľstva pozitívna odpoveď. No ja sa teda tiež teším, že vyšla táto tvoja kniha práve v tomto vydavateľstve. Myslím si, že to je dobrý meč. A o vás a vašich spoluprácach s vydavateľmi tiež už niečo vieme. Sú také dlhšie a asi teda zmysluplné podľa všetkého. Ja by som teda možno už len na záver sa spýtala, že keďže tuto fungujeme na solárnu energiu, na prázdniny, známe ako nútená dovolenka pre pedagogických zamestnancov, že či teda idete písať toto leto? Tak dúfam, že idem. Už som aj teda niečo začala, mám koncept teda novej poviedkovej zbierky a teda chcela by som napísať aspoň zo pár nových poviedok toto leto, že možno nemusí byť celá zbierka, ale radšej mať niečo konkrétne, dotiahnuté, ako stále to len nejak premýšľať a zapisovať si nápady, ktorých už bolo asi veľmi veľa a prichádzajú ďalšie, no tak chcem si nájsť taký ten čas na sústredenie, hej. Tak držím palce. Marek, ty ako? Minimálne teraz sa bude a či sa bude písať, teraz uvidíš. Teraz sa bude, no ale neviem dopredu povedať, či niečo bude, či to bude zajtra alebo o rok, to uvidím. Jasné. Stačí, aby bola prvá strana a potom to už pôjde, potom to už bude rýchlo. Ďakujem. Peťo? No, tak ja dúfam, že tiež niečo napíšem v lete, ale v podstate tak u mňa to prebieha aj tak, že ja píšem básne a tie píšem tak kontinuálne a tie básne sú vlastne také poznámky k novému románu. Vlastne tá posledná moja básnická zbierka sa aj volá Poznámky k novému románu. Čiže keby si niekto prečítal Chronofóbiu, ešte keby chcel dovysvetlenie, môže si prečítať aj Poznámky k novému románu.
A tak áno, no, takže tých poznámok mám už relatívne dosť a chcel by som to niekde spracovať. No. Super. A Janka, už len ty? Ja, ako som spomínala, ja sa snažím nejako pravidelne sa venovať tomu, že píšem, ale reálne, či z toho niečo bude alebo nebude, to je ešte ako keby pre mňa samou taký otáznik. Tak držím palce a tešíme sa na vaše texty napísané nielen v lete. Držíme palce aj teda v ďalších čitateľských najmä úspechoch, pretože o to konec koncov ide, aby ľudia čítali, aby čítali dobré knihy, čo si myslím, že naozaj možno aj objektívne a za seba aj subjektívne povedať, že vaše knihy medzi dobré knihy patria. Takže prečítajte si tvorbu Petra Šuleja, Jany Cigánikovej, Barbory Hrínovej, aj Mareka Vadasa. Ďakujem.